Zdravím vás pri mojom prvom videu. Dnešná téma bude fitness a jeho význam. Fitko používa každý z nás na niečo iné. Niekto si tam ide zabehať, niekto dvíhať železa alebo fotiť sa, prípadne porozprávať sa s kamarátmi. Každý vnímame tento fenomén dnešnej doby inak, ale všetkých nás spája túžba potom byť či už silnejšou, chudšou alebo väčšou verziou samého seba. Nemá to pozitívny vplyv len na proporcie nášho tela, ale taktiež na jeho zdravie a na naše myslenie. Fitness nás spevňuje ako mentálne, tak aj fyzicky. Stáva sa to našim posvätným miestom, ktoré zaradzujeme do svojich stereotypných životov. Budujeme si v ňom svoj vysnívaný self-image, po ktorom túžime. Pomaly nám s našou silou a množstvom svalovej hmoty stúpa naše sebavedomie. Zhodneme sa na tom, že nám to robí dobre a máme zo seba pocit zadosťučinenia. Začína to nevinne, keď prichádzaš do fitka ako nováčik a poriadne nevieš cvičiť, ale už si v hlave idolizoval predstavu, že chceš vyzerať ako Arnold Schwarzenegger. Chceš vidieť, ako sa ti prelieva krv do žil a pomaly pumpuješ bicepsy až do zlyhania. Veď ako hovoril sám Schwarzenegger, keď napumpoval svoje svaly, cítil sa tak dobre, ako keby práve ukončil pohlavný styk. Táto túžba rastie každým jedným opakovaním, ktoré vykonáme. Z bežného chodenia do fitka sa stáva zdravá závislosť, ktorá nás posúva dopredu. Je to pre nás ventilom všetkých vecí, ktoré máme okolo seba a dejú sa okolo nás. Sme na chvíľu v inom svete. Vo svete, v ktorom cítime bolesť a kvapky potu, ktoré nám stekajú po celom tele. Pomaly sa nám táto bolesť začína páčiť. Priam nám prirastá k srdcu. Otázky typu čo dnes cvičíš a kedy ideš do gymu sa stávajú bežnou súčasťou nášho života. Z občasného napínania svalov sa stane neustále pozorovanie sa v zrkadle, kontrolovanie formy a progresu. Hovorí sa, že v prvý deň, ktorý začneš cvičiť, sa staneš vo svojich očiach navždy malým. Znamená to, že budeš pre seba vo svojich očiach síce nespokojný, ale na druhej strane ti nikdy nebude chýbať ten drive byť stále lepší a lepší. Kedysi fyzické aktivity pre ľudí neboli problém, no teraz sa tento problém prehlbuje každou jednou novou generáciou. Fyzická stránka mužov upadá. Jeden grécky filozof Sokrates kedysi v minulosti povedal: muž nemá právo byť amatérom v rovine fyzického tréningu. Je jeho hanbou zostarnúť bez toho, aby zazrel tú krásu a silu, ktorej je jeho telo schopné. Myslím si, že v niečom mal pravdu. Ďakujem vám za zhliadnutie tohto videa a dávam vám priestor zaspomínať si a zamyslieť sa, prečo ste začali cvičiť, čo bolo vašou motiváciou vtedy a čo je vašou motiváciou teraz, prípadne prečo ste cvičiť prestali a či to neľutujete.